Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Staviteľ plotov. Nebeské hory sú nebezpečným miestom. Je lepšie mať plot. Ciele? Postav plot. Postav plot okolo farmy. Vidiečan ti povie súradnice protilálých vrcholov. Chop sa teda kladiva a daj sa do stavby plotu. Nájdeme si najbližšieho priateľa. Uložíme si ho do premennej zákazník. Zákazník má 4 vlastnosti. Súradnice ľavého dolného vrcholu. To je tento bod. Tu je x-ová súradnica, tu je y-ová. A máme aj súradnice pravého horného rohu, x-ovú súradnicu pravého horného rohu a y-ovú súradnicu pravého horného rohu. Krok bude 4, to je vzdialenosť medzi plotmi. Najskôr postavíme dolnú stranu. Použijeme cyklus for x in range. Ako už vieme, tá funkcia range vracia hodnoty od prvého prvku až po posledný prvok minus 1. Preto budeme musieť tú koncovú hodnotu meniť. Ako to si ukážeme za chvíľu. Takže začneme stavať od x1 plus step. To znamená, že nebudeme stavať hneď od tohto x, ale o krok ďalej, o 4 metre ďalej. Takže začneme od tohto slupca. A pretože chceme skončiť na slepci x2, musíme, vďaka tomu, ako funguje funkcia range, že vždy vracia číslo o 1 menšie, ako je hodnota toho druhého argumentu, tak musíme pripočítať 1. Napríklad funkcia for x in range 3, nám vracia indexy alebo čísla 0, 1, 2. Ak chceme, aby vrátila aj trojku, tak musíme tej trojky pripočítať jednotku. Čím dostaneme for x in range 4 a to už vracia 0, 1, 2, 3. Tu použijeme ten krok a na vypočítaných súradniciach postavíme plot. Meníme tu len to x-ko. Riadok je pevný, je to ten spodný riadok. Potom budeme stavať pravú stranu. Skončíme až na x, takže opäť budeme začínať v riadku väčšom o step. Ak chceme postaviť aj v tomto riadku ten plot, musíme pridať 1. No a tento raz je stĺpec pevný. Je to stĺpec tejto pravej strany, mení sa nám y. Teraz ideme stavať hornú stranu. Tam sa menia x-ové súradnice, takže bude for x in range. Začneme stavať od tej x-ovej súradnice pravého horného rohu. To je súradnica x2 a tu si musíme zmenšiť o krok a skončíme v tomto stĺpci, čo je stĺpec x1, ale tento raz nepripočítame jednotku, ale jednotku odčítame, pretože sa pohybujeme zprava doľava. A aj náš krok bude záporný smerom doľava, sa x-ová súradnica zmenšuje. Prikážeme hrdinovi, aby staval plot na x-ovom stĺpci a riadok tu bude y2, ten horný riadok.
Teraz ideme stavať ľavú stranu. To sa mení riadok, takže for i in range. Začneme z tohto riadku. To je riadok y2. Zmenšený o ten krok. Chceme skončiť v tomto riadku. To je riadok y1. Ale musíme odčítať minus jednotku, aby sme postavili ten plot aj na tom x-ku. A opäť záporný step, záporný krok. Ideme stavať. Mení sa nám y-ová súradnica. X-ová bude stále rovnaká. x1. Ešte si podrobnejšie vysvetlíme tú minus jednotku. Dáme si sem komentár a prepíšeme si to na čísla. For i in range. Začíname v tomto riadku, to je riadok 50, ale znížený o krok 4. Takže začíname v riadku 46 a končíme v tomto riadku 18. Keby sme to nechali takto, s krokom minus 4. Tak y by sa menilo 46, 42, 38, 34, 30, 26, 22 a malo byť 18, lenže funkcia range funguje tak, že posledné číslo sa tam už nezahrňuje, takže aby sme postavili plot aj na tej 18-ke, musíme to dať o jedno menšie, 17. Preto je tu tá minus jednotka. Tak kardina začína stavať o jeden krok doprava. X-ko zostáva voľné, ale končí už až na X-ku. Preto potom začína stavať a shot of magic. Na riadku zvýšenom o krok. A teraz ten plot by mal skončiť na tomto X-ku. A stĺpec začne stavať v riadku menšom o krok. A máme dokonalý obdĺžnik. Taký pekný plot, koľko asi mohol stáť.